Museli píchať nejakú injekciu. Áno, ja som bola veľký ľudomil, neviem, respektíve pseudomil, alebo ako sa to povie. Milovala som psov. A na týchto bratislavských sídliskách sa objavilo kdečo. Aj tá najznámejšia rasa, aká je, že Bajwaj. To je bajkalská s vajnorskou. To sú tie krížené psy. A jedného z nich sme mali pred domom a všetky deti takto, ako stoja, sedia tu na títo zlatí, takto stáli také malé deti pred našou bránou a ja pozerám, čo tu stojíte? Čo je? No nevidíš, tu je taký psík, pozri, aký je. Jej, ten je, nebudem na teba. Jej, ten je nešťastný. Ten je smutný, aké má také smutné očká. A prišla som k nemu ako smelé decko a jednoducho som ho pohľadkala. A on, ak som ho pohľadkala, tak ma pokúsal do ruky. Vtedy som pochopila, prečo všetci ostatní stoja. Hej. Čakali, ktorý blbec ho pohľadká. Vyhrala som vtedy anketu blbec. A išli sme na kramáre. A neviem, či niekto z vás už bol na injekcii proti besnote. Môžete zavidieť. Je to takáto dlhá ihla, píchajú sa tri a píchajú sa do brucha. Stala som sa známou, skutočne veľmi známou, už v 10 rokoch na bratislavských kramároch, nakoľko dve oddelenia sestričiek robili všetko preto, aby tá malá držala ústa a nerevala a aby sa správne pichli. Moja mamička hovorí, že nepodarila sa úplne tá besnota odstrániť, ale na druhej strane parádne ma to živí. Dávaš dneska.